Niekedy z teba spraví nepriateľa už to, že si zdravotný reformátor. Bez toho, aby si urobil čokoľvek iné. Áno, už len. Už len to, že robíš toto. V reformách by bolo lepšie, keby sme radšej urobili o krok menej pred hraničnou čiarou, než zašli o krok ďalej. To je ohromujúce vyjadrenie. Inými slovami, nebuď taký extrémista, že to ľudí odradí. Vieš, ak skutočne chcú zjesť len 5 orechov, potom buď absolútny extrémista a daj si ich 6. Alebo o jeden menej. Nie. Nemali by sme si z nich robiť žarty, ale mali by sme si dávať pozor, aby sme sa vyhli všetkým extrémom. A nemôžeme napredovať rýchlejšie, než s nami stačia ísť tí, ktorých svedomie a rozum je presvedčený o pravdách, ktoré zastávame. Musíme sa s ľuďmi stretnúť tam, kde sú. A toto je niečo, čo ľudia na Ježišovi zle chápu. Ježiš povedal, Syn človeka prišiel jediac a pijúc. Obviňovali ho, že sa stýka s colníkmi a hriešnikmi a tak ďalej. A Ján Krstiteľ nejedol a nepil, inými slovami, striktne sa držal zásad. Keď sa Ježiš stretal s ľuďmi tam, kde boli, prekračoval tú čiaru a robil to, čo by už bol hriech. Nie. Nikdy tú čiaru neprekročil. Nikdy. Pretože bol bezhriešny. Ale stretal sa s ľuďmi tam, kde sa nachádzali. Išiel tam len, aby bol s tými ľuďmi a socializoval sa. Alebo mal posolstvo, ktoré ich odtiaľ malo vyviesť. Hlásal im aj evanjelium. Ale dal nám aj informácie skrze typológiu v Biblii a skrze prorokov, že príde doba, kedy určité veci budú musieť prestať a už ich nebude možné robiť. To je to dôležité. Treba si začať uvedomovať. Musíme sa s ľuďmi stretávať a ľudia si musia uvedomovať, že sa s nimi stretáš tam, kde sú, ale že tam nemožno zostať. Blíži sa doba, kedy bude treba prejsť na druhú stranu. Bolo by v dnešnej dobe užitočné mať poruchu pozornosti? Bolo by to pre teba užitočné, alebo by si radšej bol schopný rozlišovať? Áno. Potrebujem schopnosť rozlišovať. A čo ak ti literatúra hovorí, že znečistenie ťažkými kovmi, ktoré sa dnes deje napríklad u rýb, je faktorom, ktorý prispieva k zníženiu kognitívnych funkcií u širokého spektra ľudstva? A čo keby tu bola varovná značka zákaz rybolovu? A vedľa by stál chlapík so svojou udicou. Znečistená voda, voda otrávená ortuťou. Kedysi existovala profesia menom klobučník, boli to ľudia, ktorí vyrábali klobúky. V angličtine existuje príslovie šialený ako klobučník, pretože klobučník často zošalel. Prečo zošalel? Pretože pri výrobe klobúkov používali ortuť a klobučník ju celý čas dýchal, až z toho zošalel. Bol šialený ako klobučník. Ak je toto problémom pri stravovaní v dnešnej dobe, bol to problém pri stravovaní aj v Ježišovej dobe? Nie. Nie, nebolo to pri stravovaní problémom. Takže keď Ježiš zjedol rybu, pretože to bolo dovolené čistú rybu z Galilejského jazera, nemalo to za následok kognitívne poruchy, že? Nie. Čo ak povedal, príde doba, kedy to už nebude bezpečné a chcem, aby ste tieto veci nejedli vôbec? Môžeš ho potom použiť ako príklad toho. Môžeš ho použiť ako príklad toho, prečo by si to stále mal robiť a stáť so svojou udicou v znečistenom prostredí. Nie. Pretože neberieš na vedomie, čo povedal. Zostaňme pri tom. Nemusíme čítať celý zvyšok toho citátu. Najväčšou prekážkou pre zdravotnú reformu je, že tento ľud ju neuskutočňuje. Koľko ľudí prišlo?
Minule sme to spomenuli. Keď v supermarkete stretneš niekoho, koho poznáš, čo urobí ako prvé? Pozrie sa ti do nákupného košíka. Vieš, ak žiješ podľa. Aby videl, či tam máš niečo, čo by tam nemalo byť. Keby si tam niečo také mal, ako trápne by si sa cítil. Samozrejme, snažil by si sa otiahnuť košík z dohľadu. Musíš teda žiť to, čo hlásaš. Alebo keď ideš uličkou a niekoho zbadáš, hneď zabočíš do vedľajšej uličky. Bol jeden zbor, ktorý odmietol počúvať čokoľvek, čo som chcel povedať, pretože zistili, aspoň si to mysleli, že som klamár. A tak som sa snažil opatrne zistiť, čo také som povedal, čo ich tak urazilo. Faktom je, že som nepovedal nič iné, než to, čo hovorím zvyčajne. Videli ma ale v pizzerii, ako jem pizzu. Automaticky predpokladali, že na tej pici musí byť syr, takže som pokrytec. Ale nedali si tú námahu, aby sa prišli pozrieť, čo na tej pici bolo. Žiť podľa toho, čo hlásaš, je teda veľmi dôležité. Áno, a veľmi dôležité je aj robiť to, čo očakávaš od druhých, pretože odsúdiť je ľahké. Over si to a to platí rovnako pre nás ako pre každého, než prídeš k unáhlenému záveru. Domnienky sú vždy problém. Vina spočíva na nás, pretože ako ľud s mnohým svetlom sme neocenili a nezužitkovali svetlo zdravotnej reformy. S týmto sa nemožno zahrávať a nemožno to ani žartovne obísť. Počujem o tom ľudí žartovať prakticky vždy, keď prídem do kontaktu so skupinou veriacich. Vždy tam bude niekto, kto o tom žartuje. V Božích očiach to nie je niečo, s čím sa možno zahrávať. Nežartuj o tom. Ďalšia dôležitá vec týkajúca sa zdravotnej reformy v posledných dňoch. Prečo je to také dôležité obzvlášť v posledných dňoch? Po prvé, životné prostredie je zničené. Po druhé, zvieratá a ríša zvierat je znečistená. Ľudia mi hovoria, ale veď aj rastliny sú postrekované jedmi. Tak aký je v tom rozdiel? Alebo povedia antilopa, ktorá sa krmila trávou. Je lepšia ako geneticky modifikovaná kukurica. Správne. Používajú podobné argumenty. Ale tá antilopa, aj keď žije v divočine, je plná chorôb, ktoré pred niekoľkými desaťročiami ešte neexistovali. A niektoré z tých chorôb sú prenosné a môžu spôsobiť extrémne oslabujúce choroby. Možno sa to stáva len zriedkavo, ale stáva sa to. Ďalšia vec je, že rastliny, ktoré sú postrekované, sú zvyčajne postrekované povrchovými jedmi. Nie sú to systémové jedy. Ak sa ten postrek rozšíri na lúku o niekoľko kilometrov ďalej, kde sa pasú kravy, tie kravy ten jed vstrebajú. Zatiaľ, čo keď si kúpiš zeleninu a nevieš, či bola postrekovaná alebo nie, umieš si ju. Mnohokrát sa stane, že farmár ju postrieka a keď potom večer prší, je rozčúlený, pretože ju musí postriekať znova, že? Takže to nie je systémový jed. Rastliny veľmi dobre nevstrebávajú organické látky, a to je väčšina toxínov. Rastliny vstrebajú minerály a vodu a svoj organický materiál produkujú z fotosyntézy. Takže ak tú rastlinu vezmem a umiem, urobil som, čo som mohol. Zatiaľ, čo keď tú trávu zje krava, aj keby bola koncentrácia toxínov 1000-krát zredukovaná, potom skrze proces biomagnifikácie. Pretože tá krava to je denodenne a tie toxíny sa v nej hromadia a skončia v tkanive, obzvlášť v tuku. Boh sa postaral aj o toto. Povedal, aby sme nejedli tuk ani krv. Ale ak tuk okoreníš a dáš si ho na grill, je to také dobré a chutné vďaka všetkým tým toxínom, ktoré tam sú.
Takže stále je lepšie jesť rastliny, dokonca aj v zlom životnom prostredí. A musíš žiť. Moto, ktoré som si osvojil ja, je rob všetko, čo môžeš a následky prenechaj Bohu. To je pravda. Jeden extrém, do ktorého idem, je, že si pestujem vlastnú zeleninu a ak musím použiť niečo proti hmyzu, bude to prírodná vec ako nimbový olej v troške mydlového roztoku. Pozrime sa na tento koncept duchovnosti. Satan vie, že človeka nemôže premôcť, pokiaľ nedokáže ovládať jeho vôľu. Dosiahne to tak, že ľudí zvádza, aby s ním spolupracovali pri prestupovaní zákonov prírody. Nehovorí tu len o Božom zákone. Hovorí o zákonoch prírody, o zákonoch tvojej fyzickej bytosti. Všetko to, čo uberá na telesnej sile, zoslabuje myseľ a robí ju menej jasnou, aby rozlišovala medzi dobrom a zlom, medzi správnym a nesprávnym. Spomínaš si, že sme ukazovali video, bolo to už niekoľko. No, pomerne dosť častí dozadu, kde sme ukázali efekt len jedinej šálky kávy. Len jedinej šálky kávy. Urobili tam magnetickú rezonanciu a videli sme, že tvoj prísun kyslíku, tvoj prísun krvi, obzvlášť do čelného laloku, sa znížil o 40%. Áno. Jediná šálka spôsobila 40% zníženie schopnosti výkonnosti. Bolo by pre diabla jednoduchšie nasadiť ti do mysle nejaké diabolské myšlienky. Čo je tým najpopulárnejším nápojom na svete? Káva. Takže povedzme, že 70% svetovej populácie ide ráno do práce s o 40% zníženou činnosťou mozgu. To je veľmi nebezpečné. Princípy zdravotnej reformy, ktoré si osvojí ten, kto dáva slovo Božie iným, budú mať formujúci vplyv na jeho prácu a na tých, s ktorými pracuje. Ak sú jeho zásady nesprávne, môže a bude skresľovať pravdu iným. Nečítali sme to práve v Biblii? U Izaiáša. Ak príjme pravdu, ktorá apeluje skôr na rozum ako na zvrátenú chuť, bude rozhodnuté o jeho vplyve pre to, čo je správne. Táto duchovnosť je veľmi dôležitá. Čo ak to budeš ignorovať? Potom bude ten tichý hlas žiaľ stále tichší. Dobre. Review and Herald, nezakúšame preto viac Božieho požehnania, pretože nedbáme na svetlo, ktoré nám dal v zákonoch života a zdravia. Dokiaľ prestupujeme zákony života, nemôžeme osláviť Boha. To je veľmi hlboké vyhlásenie. Je kontroverzné. Nie je to možné. Ale Martin, toľkí ľudia ukazujú, že veria, že to možné je. Všetci, ktorí sa pokladajú za Ježišových nasledovníkov, by si mali uvedomiť, že sú zodpovední za zachovanie svojho tela v najlepšom zdraví. To je jeden aspekt. A za jasnú myseľ na chápanie nebeských vecí. Môžeš tieto dve veci od seba oddeliť? Nie. Ak si vo svete drog. Ak užívaš marihuanu alebo halucinogénne huby. Ak užívaš drogy alebo tzv. Neškodné drogy ako kofeín a všetky tieto stimulanty, ktoré nájdeš v energetických nápojoch a podobne. Ovplyvní to tvoju schopnosť porozumieť. Zaiste. A potom nedokážeš rozlišovať duchovné veci. Hovorí nám to Biblia aj duch prorocký. Problém je, že ľudia, ktorí užívajú napríklad kofeín. Niektorí ti povedia, ale ja to potrebujem, aby som sa dokázal sústrediť. Nie. Najskôr ťa to povzbudí, vzpruží a potom ti to dá darček zdarma, úplné sklamanie.
často vedúce až k depresii. Vieš, problém je, v tom videu, o ktorom sme práve hovorili, ukázali aj to, že keď si na kofeín navykneš, tvoj nový, normálny level je tu dole. Takže potom, len aby si sa dostal nazad na normál, musíš vypiť kofeín. Aby si sa naň zase dostal. Ale je to len ilúzia. Presne. Myslíš si totiž, že máš viac energie vo svaloch, ale tvoje kognitívne schopnosti sú ochromené. Každý nesprávny návyk, ktorý poškodzuje zdravie tela, pôsobí aj na myseľ. Tieto veci, ktoré leptajú a obťažujú žalúdok, budú mať otupujúci vplyv na jemnosť pocitov srdca. Srdce je časť teba, ktorá predstavuje tvoj charakter, tvoju morálku. Takže inými slovami, tvoj žalúdok má vplyv na tvoj charakter. Je veľmi zaujímavé, že vo svete vedy bolo jasne ukázané a stalo sa veľmi dôležitou súčasťou vedeckého výskumu, že tvoj žalúdok a črevá majú svoju vlastnú myseľ. Áno, svoj mozog. Majú svoj mozog. A komunikácia medzi žalúdkom a mozgom je absolútne, nesmierne dôležitá. Dokonca už to, čo si položíš na jazyk, vysiela signály do mozgu, čo zasa spôsobuje uvoľnenie určitých látok, ktoré sú potrebné, aby sa s tým vysporiadali. Takže prepojenie medzi žalúdkom a mozgom bolo vedecky dokázané nad všetky pochybnosti. Keď sa zahrávaš so žalúdkom, zahrávaš sa s mozgom. A s mysľou. Depresie, úzkosti. Preto píše pochmúrnu náladu a skľúčenosť, o ktorých sa predpokladá, že sú výsledkom poslušnosti Božiemu morálnemu zákonu. Možno často pripísať ignorovaniu fyzikálnych zákonov. A k tomu nemôžeš porozumieť, ak si myslíš, že je to bremeno. Je to preto, že máš chaos v stravovaní a zmýšľaní.